No krásně, tak jsme přišli do kostolíka i tuto čtvrtou adventní nedělu. Přišli jsme oslávit završení adventu. Je to už taká plnost života v duchu. Možno v těle ještě nie. V těle nekončíme, v duchu završujeme. Hej, tak to bychom to mohli nějako jednoducho zhrnout, že čo je tu a teraz. Trošku už aj stromček, ale to až po 17. Dotedy máme ještě krásný, nádherný, sněžný a mokrý a nevím ještě jaký advent. V úvode si uznajme a oľutujme svoje hriechy. Milí bratia a sestry, včera jsme se už trošku začali pozerať na ten čas, který žijeme. On se vždy dá nějak aj vystoupit, ukázat. Nemyslím čas, len december, Vianoce, ale čas, akú má chuť, hej, čas, ten liturgický, nielen ako náboženský, ale ako reálny, do ktorého sa dá vstúpiť a ktorý sa dá prebrať. Vstúpim, preberem, uvoľním. Tak to by to malo byť. To je taká, nemyslím si, že to len mystika, to je taký charizmatizmus a mystika, hej, ja tak vyznávam aj jedno, aj druhé, lebo ja sa snažím hľadať plnosť prostriedkov spásy a v prostriedkoch spásy je jedna vec, ktorú veľmi potrebujeme, a to je ochrana. Ochrániť, hej, je teraz dosť tak prajem všetkým, aby aj sebe, hej, aj seba dávam neskutočne pod ochranu. To pred 5 rokmi som tak zaviedol tú modlitbu na konci omše, že Svätý Michal Archaniel, to je modlitba jedna z tých obrovských ochrán, hoci niektorí to aj to kritizujú, hej, že to robíme, že vo Svätej omši je dostatočne Michal Archaniel, kto nás chrání, ale dobre, my to chceme ešte zvýrazniť, už som to chcel veľakrát zrušiť, ale vždy ma niečo presvedčí, že to treba. Totiž jedno z toho Božieho, čo je silné, čo Boh dáva, je chrániť, ochrániť, pred. Žijeme dobu, čas, a nielen pred Vianocami, alebo cez Vianoce, ale vždy, kde je veľmi silné zlo. Ale žijeme aj čas, kde je veľmi silné dobro. A teraz, čo je silnejšie? To silné dobro alebo silné zlo? Že je silné dobro, viem aj z vonkajšieho symbolu, že už horia 4 adventné vence. Dneska do 17. hodiny máme advent, 4. adventnú nedelu, alebo už advent celý. Advent celý je veľmi veľa toho Božieho, veľmi veľa toho, čo Boh dáva, aby sme napríklad boli ochránení pred zlom. Od 17. budú Vianoce, to je symbol stromček Vianoc, ktorý hovorí veľmi veľa dobra. Viete, ale ono je to takto, že stane sa niekomu zle a teraz povie, že pán farár, kde bol Boh? Že nás neochránil. Ja sa spýtam, koľko ste urobili preto, aby ste boli ochránení? Odpoveď nič. A čo čakáte? Boh urobil všetko, vy ste neurobili nič a tak prišla nejaká tragédia. Lebo z nič môžete čakať nič. Nemôže byť, že bude veľa Božej ochrany a ja nič s tým nespolupracujem a mňa Boh ochráni. Tak to nefunguje. Ja musím prepojiť to dobro so sebou, so svojou rodinou, so svojím mestom. Hej, musím prepojiť. A to je to, že není poznanie, že toto vôbec funguje a ako to funguje. Není poznanie. Bratia a sestry, pre mňa není ani tak najdôležitejšie porovnávať doby, že kedy bolo viac zlá, či teraz, či pred 100 rokmi, či pred 500. To nie je pre mňa smerodajné. Smerodajné je pre mňa iné. Kedy ľudia sú ochotní a majú poznanie to zlo ničiť. Toto je pre mňa smerodajné. Ja som už z tohto miesta hovoril, že moja skúsenosť nie, že z nedožil, z Hornej Nitry, hej, to je aj Malinová, to je Nitrianske právno, to je aj celý tento región je takáto. Hej, ja som bol aj v iných oblastiach. Som pôsobil už ako duchovne. Že ničenie zla v tejto oblasti je slabé. Slabé. Viem to aj na základe toho, že málo ľudí sa spovedá a keď aj niekedy prídu na spoveď, tak povedia tretinu svojich hriechov. Dve tretiny nepovedia. Čiže tých dve tretina hriechov, buď to nepovedia z nepoznania, či to povedia aj vedomá dobrovoľne, neviem, ale z nepoznania. Ale ak aj z nepoznania nepoviem tie hriechy, tak oni majú nado mnou moc. Moc zlú, nie dobrú. Prečo chodím na spoveď okrem iného? Lebo to má pre mňa obrovskú ochranu. Ja sa zbavujem toho, čo otvára dvere zlu, čo víta zlo. Ja sa zbavujem toho tak, že všetok, viete, to nie je, že niečo nepoviem, lebo neviem čo. Ja chcem všetko povedať, všetko vedieť, čo by mohlo byť na mne zlé, lebo ak by som niečo nepovedal, len z nevedomosti, ono má moc otvárať dvere zlu. A to ja nechcem.
my chceme být ochráněni. Plus, my všetci vytváráme spoločné zlo, ktoré sa potom niekde zhmotní a prejaví. A na kom sa najviac prejavuje zlo? Na najbezbranejších a najnevinnejších. Deti a tínedžeri. Tam najviac. Oni majú aj najmenej poznania, no je to také logické, ako s tým zlom narábať. Ono sa niekedy môže zhmotniť a prejaviť sa tak neskutočne, že nevieme chápať, že aký je v tom zmysel, že sa takto prejavilo. Je to tým, že je zla veľa a že my s ním nevieme narábať. Nevieme, lebo viete, my máme obrovskú moc, dokonca aj tie deti a tínedžeri, máme na ním ešte obrovskú moc riešiť to zlo a naťahovať dobro. Ale máme moc neriešiť to zlo a naťahovať to zlo. Len to možno nevieme, len si to neuvedomujeme. Len nemáme to poznanie, nie sme v tom, nemáme to otvorené. Nevieme, ako to funguje. I preto aj o tom hovorím, aby sme vedeli, ako to funguje. A bratia a sestry, to nie, že tí mladí alebo tí deti sú zlí, alebo tá generácia, to nie je o tom, alebo že sú stratení, nie. Ale ja keď som bol nejaký tínedžer, alebo nejaký 10-ročný, alebo tak, tak mojou túžbou, napríklad na Vianoce, bolo čo dostať. Mojou túžbou bolo dostať nejakú dobrú, dobrodružnú knihu. A tá dobrá, dobrodružná kniha mala dobrý zmysel. Tam dobro víťazilo nad zlom a nakoniec vyhralo. Čiže toto ma vychovávalo. Viete, čo má dnešná generácia tak 10 a viac ročná túžbu dostať na Vianoce? Niečo, čo súvisí s jeho obľúbeným youtuberom. Youtuber. Viete, čo sú pre mňa tie youtuberi? Youtuberi prezentujú pre mňa stratenosť. Stratení. Sú stratení. Hej. Ja tam nevidím nejaký zmysel. Ja tam nevidím zmysel, ako aspoň v tom dobrodružstve, že vyhrám nad zlom. Nezmyselnosť. Nezmyselnosť. A teraz si zoberte, že ten človek, ten mladík je formovaný roky na tom internete tými youtubermi. Nezmyselnosťou. Potom nie je dostatočne chránený. To zlo má príležitosť ho nejako mať a nezmyselne sa cez neho prejaviť. Tak toto funguje. A žiaľ ešte bude fungovať viac a horšie. A teraz, aby ma to nezasiahlo, toto nezasiahlo, lebo je to silné, aby to ešte iba pribúdať, hej, lebo tej nezmyselnosti je veľa, hej, že taká nezmyselnosť, hovorím, ukážte mi nejaký zmysel nejakého youtubera, že to má nejaký zmysel. Hovorím, že ten dobrodružný svet, v ktorom som ja žil v tom veku, on mal aspoň nejaký zmysel, že to niekde išlo, hej, to vytváralo nejakú hodnotu dobra. To bojovalo o to dobro, ja to mám veľa v tom sebe, že ako bojovať za to dobro, čo som sa vychoval ako tínedžer, ako mladý, hej, aj podporovaný rodičmi a tak ďalej. Dneska, keď nebudú rodičia podporovať, aj takých detí budú podporovať tínedžerov, budú aj tak fičať na tých youtuberoch a tak ďalej, hej. To je skôr také nezmyselnosti, ako väčšiu nezmyselnosť vymyslieť, ako väčšiu nezmyselnosť natočiť. Ako vymyslieť takú nezmyselnosť, akože ona je to strašná odvaha niekde skákať, takže sa až zabijem, rozumiete? Ale to nemá zmysel, lebo to nič dobre neprináša. To prináša len akože som in, som wow, som, ale to nemá v sebe žiadna hodnota v tom není. Iba nezmyselnosť. Viete, keď sa niekto spýta, že čím chceš byť youtuberom, ja hovorím, to už si, ty si už stratený. To už nemusíš, to už nie je. Hej, ale už rozumiete, ja chápem, prečo chce byť youtuber, on to už je. Hej, on už je stratený. Tí youtuberi sú stratení. A tento mechanizmus v tom funguje, že tie deti sú tu a teraz formovaní tým. Ako dneska to ustrážite, ale počkajte, keď budú raz na vysokej škole, či to ustrážite. Lebo tá formácia môže byť dlhodobá. To zlo je silné. A oni sa už potom neubránia voči tlaku zla. Ani nepochopíte, že ak toto môže moje dieťa. Jak toto môže môj syn. Ako toto mohlo urobiť moje dieťa? Veď som všetko urobila. Len som nerozumela, čo znamená ochrániť to moje dieťa. Len som nerozumel, čo znamená chrániť. Hej? Pre mňa není teraz tendencia ako ísť proti mladým a tínedžerom a tak ďalej. Ono sa to veľmi ani nedá, je to veľmi ťažké. Ja vidím deti svojich súrodencov a tiež sa bojím hlavne o jedného. Nie taký umelec, teraz je síce len piatak, šiestak, či koľka tak, ale raz na vysokej škole sa obávam, že čo z neho bude, keď vidím, na čom fičí. Hej, aj keď príde ku mne, na čom fičí. A neviem mu sám zabrániť, že čo mu mám, ako aby fičal na ničom inom. Hej, čo mu zapnem Lux, alebo TV Noé. Rozumiete, že
nie som aj ja naivný, že mám to trošku odskúšané. A tiež si hovorím, že dneska pekne si spievaš v chlapčenskom zbore, čo je super, čo sa z toho teším, lebo si aspoň formovali nejakou zmysluplnou vecou. Hej? A viem, že chudáčisko nestíha ani do školy, lebo ešte potom chce hrať futbal a radšej nech ten futbal hrá, lebo spieva v chlapčenskom zbore, čo spieva v X operách, oni spievajú a takto, hej, ako ten doprovod. A radšej nech to robí, ako nezmyselne doma sedieť a fičať na youtuberov, lebo toto by robil. A to by ho formovalo. Takže sa teším, že keď mama poslala, máme taký spoločný, teda moja sestra, aký má program na december, tak si hovorím, ďaká Bohu. Ďaká Bohu, tak vyplnený, že ani ja taký nemám vyplnený, ale ďaká Bohu. Nemá čas na internet, nemá čas na youtuberov. Viete, niekedy to sú riešenia niekedy, hej, že dáme tým deťom niečo zmysluplné, hej, niečo, čo má niekde vedie. Nenehať ich nezmysluplnosť, lebo keď ich necháme tak, oni budú v nezmysluplnosti. A to ich formuje, a to ich neskutočne formuje, oni sú v tom svete, oni nie sú v našom svete, my o tom nevieme, my si myslíme, že to tak je. Hej, ja nechcem vyčítať, ja len žijem v tomto svete, pohybujem sa v tomto prostredí. Viete, dneska je také normálne už pomaly, čo bolo pre nás absurdné, keď sme chodili do školy sa tak vyhrážať učiteľovi, že no, ak mi dáš zlú známku, skočím zo strechy. A verte, že on to myslí vážne, že on by to urobil. Lebo tá formácia tými youtubermi a týmto všetko robí ten tlak, že on by to... On v tej nezmyselnosti, čo žije, čo sa dopuje, hodiny, niekedy hodiny, lebo nemá čo robiť, tak na neho je to tak vyformé, že on to urobí. Lebo on je s tým ovplyvnený. My to nevieme. Viete, on už potom neskoro. Už potom žial, ako som si včera pozrel toho, čo skočil a chodí teraz v hrobu svojmu synovi a naštvaný na riaditeľa na celú školu. No, ako je vám to ľúto, nechcete to rád viacej pýtvať, keby som to rozpýtval, tak by ste uvideli, že nedostatočne chránený a tak ďalej. Ja vám tieto prípady tak duchovne rozpýtvem do detailov, že čo sa tam stalo a prečo sa stalo v duchovnom svete, ja vám to poviem, hej. Ono naozaj ten tlak toho zla v tom duchovnom svete je obrovský, plus ešte potom COVID, neviem, či ste si všimli, ono to veľmi súvisí s tým, hej, začalo to tak v tom roku 2020, obrovský tlak aj na psychiku. Hej, čiže ten tlak na psychiku aj duchovne je tak veľký, že mám dojem, že nie sme pripravení to zvládnuť. Je tak veľký, že ono je to väčšinou prepojené, duchovno a psychika. Hej, psychika veľmi vyhrotená, psychika labilná, psychika naštrbená, lebo to sú tu už rôzne tie dôvody, lebo rodina zle fungovala, lebo otec fungoval ako fungoval, lebo, viete, ja som mal tu veľakrát kázni, ešte keď som prišiel, som veľmi kričal, som mal veľký hnev, bol spravodlivý na autority, na otcov, na a tak ďalej, hej, lebo otec má obrovskú moc vystavovať svoje deti zlu. On má väčšiu duchovnú moc ako matka. Hej? A keď ten otec žije to, čo žije, aj tak stratený, tak on sa ani neuvedomuje, že ako on ničí tie deti, aj psychicky, aj duchovne. On ich potom zničí psychicky a duchovne a oni sú pripravené pre tlak tejto doby zla, aby sa potom prejavilo, že nezmyselne, aby prinieslo strašne veľa bolesti. Lebo v tom tlaku zla od otca, čo už mohlo byť veľmi nezvládnuté, lebo otec bol aký bol, duchovne stratený, prirodzene stratený, dieťa rozbité, prežíva veľkú bolesť, bolesť neznesiteľná, či už psychická alebo duchovná, tak bolesť neznesiteľná, že ho pretlačí nejaké zlo a potom už sa ten človek nejako prejaví. Tak toto funguje. Tak toto funguje, hej? A má to riešenie. A viete, my, dobro je silnejšie, jeho viac a je víťazné. Len musíme rozumieť, ako s ním spolupracovať. A ešte jedna vec, viete, dneska už ani veľmi nestačí niekedy, že tak pôjdem naspäť aspoň tretinu hriechu, aspoň tretinu, aby som bol chránený. Že niekedy ten tlak zla je tak silný, že nestačí. A keď ide bojovať niekto voči niekomu, kde je silnejší, darmo mám ja nejakú výzbroj, ale je slabá. Slabá. Dneska niekedy, ja vám poviem, ja keby som nemal dostatočnú rýchlosť výzbroj veľakrát, ja som už mŕtvý. Tak by som vám povedal situácie, kde som už mal život na vlásku, lebo bojujem zlom, vstupím do toho. Ja viem, o čom hovorím, hej. On je to veľmi nebezpečný. Ja som už, ja sa už toľkokrát narodil. Pamätám si raz, dobre, tento vám poviem, nie je to starý, ale to príbeh. Bo som riešil niekto v XY tej obci. Poznal som ich a zavolal, boli bezmocní. Tam boli duchovno-psychické veľmi ťažké problémy a dotyčný ma zobral do auta. Ja ešte som bol taký hlupý, že som išiel a on taký okupovaný zlom. A on išiel po takej ceste, ako je na 4 chotár. On išiel
čo to dalo. A ja som už čakal, kedy sa my vyrútime do nejakého potoka tam bol a zabijeme, hej, ja som videl, čo robiť, hej, to bolo proste čisto, že už končíme. A mu to bolo jedno, to je ten tlak zla aj mňa zabiť, hej, lebo ešte, chápete, lebo zlo sa chce vám pomstiť a teraz má šancu, lebo tento človek je psychicky mimo aj duchovne mimo. Hej, a teraz ten tlak zla, ja som cítil ten tlak zla, tak ja som poslal tlak dobrá a poprosil som, či by nespomalil. A on spomalil a zastal. Ale to dobro som tam poslal a ono to prešlo a vytlačilo to zlo v tom duchovnom svete. Keby som to neurobil, neviem. To funguje. Alebo tiež som bol raz riešiť jedného, tiež taký psychicko-duchovný ťažký prípad. Väčšinou mnohí tí potom aj na 3,5 roka skončili na psychiatrii, o ktorých hovorím. Hej, to sú psychicko-duchovné prípady, ktoré sú veľmi silné. A možno som toto už aj hovoril. Tam sme boli, jeho žena, jeho deti dali bokom, lebo on strašne vystrajal, strašne nadával, strašne. A on zobral plnú fľašku kofoly a chcel ho na mňa hodiť. A takto mieril, a ste videli tú nenávisť, ako chce hodiť. On za to nemohol, on bol premožený pre psychické vady, ktoré by som vám vedel povedať, prečo sú tam pre jeho otca, tam boli tie psychické vady, lebo otec, aj tam boli tie psychické vady. Otec vie strašné vady urobiť svojim deťom, ktorým budú sa neskôr prejavať. Chcel hodiť úplne takto a on skamenil, jemu to nešlo. Potom sa obrátil, lebo to nešlo, tak sa obrátil k žene a hodil a tak to jej to preletelo popri uchu. Ja hovorím, to je jeho žene, mám lepšiu ochranu ako ty. Som viac chránený. Bolo to vidno. Úplne priamo prenose, hej. Takže ono, ja by som nešiel do mnohých vecí, keby som si nebol vedomý, že mám dostatočnú ochranu. Preto ja chodím raz za mesiac, raz za týždeň na spoveď. A preto ja vyznávam naozaj všetko, lebo ja potrebujem tú ochranu. Ja pôjdem do tých vecí, ale ja viem, aký je ten protitlak, ako to zlo zúri, ako chce človeka zabiť rôznymi spôsobmi, hej? Ako mu ide o život niekedy, že také to je to. A nakoniec vás to ochráni, hej? Len je to taký, že na vlásku, hej? Taký, že na vlásku. Ale nakoniec predsa. Tak toto funguje. Preto ja hovorím, ja viem, o čom hovorím, hej? Že čo v akom svete žijeme, lebo to nie je len svet vonkajší, ale aj vnútorný, v akom vnútornom svete žijeme. Hej. Takýto veci by som vedel veľa povedať, hej, ktoré nejakým spôsobom veľmi tvrdo útočia a ako auto mi teraz skoro roztentovalo, len preto, že tiež som bol niekde a bolo to veľmi náročné, nebolo to u nás, ale nakoniec ma Boh ochránil, že len ťažký defekt človek dostal a realizoval sa vtedy, keď som mal auto akurát odstavené, alebo keby to bolo na diaľnici, tak by to bolo horšie. Hej, takže to sú veci, ktoré sú tzv. Nehody, náhody, odplata a smrť, pretože zlo vám nedá pokoj, pretože ste, a zlo vám nedá vtedy pokoj, pretože voči nemu bojujete. Lebo ono nás chce. Viete, prečo nás chce zlo? Lebo poprvé z nenávisti a po druhé z úľavy. Ono má úľavu, lebo ono trpí. Zlo trpí. Každý chce pri utrpení úľavu. A zlo má úľavu vtedy, keď má nás. Je mu lepšie, ako keď nás nemá. Čiže potrebuje mať úľavu, preto nás bude okupovať a nás nenávidí, preto nás bude ničiť. Hej. A teraz ja sa potrebujem voči tomu ochrániť. Pana Mária, o ktorej sme čítali, v tom treťom čítaní, je nazvaná milosti plná. Plná Božej ochrany. Boh nás nielen ochraňuje, iné veci robí, ale dneska som sa na tento aspekt zameral. Hej. V nej je plnosť ochrany. Preto ja veľmi spolupracujem nielen s Michalom Archanielom, ale aj s panom Máriou. Dokonca som krstný otec dvom deťom. Jeden je Michal, druhý Mária. Iba preto som im krstný otec, že sú Michal a Mária. Úplne vážne, že to má nejakú symboliku, to sú sestrné deti. Ale som nevedel, či byť, ale keď som vedel, aké mená dáva, tak som si povedal, že budem krstným otcom, lebo to symbolicky bude vyjadrovať aj to, čo v živote potrebujem. Michal Archaniel, on je strašne silný v tej ochrane. Najsilnejší anjel ochrany je Michal Archaniel. Oni sú všetci dobrí, ale keď chcete plnosť ochrany, tak je Michal Archaniel. On má plnosť ochrany z tých všetkých anjelov, ktorí existujú. Je ich miliard anjelov. Tretina sú padli, už sú démoni z nich. A dve tretiny z tých, čo nepadli, vás vedia chrániť a Michal Archaniel je v tom number one. To je to, čo sa modlíme na konci omše. Plus Panna Mária je number one, pretože je milosti plná. Hej, a teraz, keď s týmito number one stvoreniami žijete, tak máte pohodu. Aj keď sa rúti na vás kamión, aj keď vám srnka vybehne na cestu. Pamätám si jednu laň, aj niekto z vás, my išli, to bolo v našej farnosti Pravenci, a krásna obrovská laň chcela skočiť na cestu. Akože pred moje auto. Ona urobila taký úkrok, dodnes som ho nepochopil, ona sa takto stočila a neskočila.
Už akože skáče a nejako ho stočilo o 180 stupňov naspäť. Prečo, ako, čo, ja neviem. No keby skočila na auto, obrovská lanvičky sú lanet ešte horšie ako jeleň veľakrát. Nemá to síce tuším, že parohy, ale je to také tela, taký kvoň, hej, tak vás to zabije. Hej, takže to hovorím, že keď ste spolupracujete s tými ochranami, tak môže sa na vás valiť neviem čo, akákoľvek pohroma. A vy idete, oprášite sa trošku, oprášite sa, hej, trošku a zapráši. A poviete, ďakujem Mária, ďakujem Michal Archaniel a idete ďalej. A to je tá spolupráca. A to je tá viera, že tomu aj verím, hej. Lebo keď čomu verí, keď tomu je, tak vám to aj funguje. Keď tomu neverím, nie, tak vám to nefunguje. A hovorím, ja by som sa nestažil kritizovať dobu, v akej žijeme, aké veci sa zle dejú. Niekedy sa nediali. Vojny, druhá svetová, prvá svetová vojna, to bolo bezpečné. To není o tom, koľko je zlá. Pre mňa je to o tom, koľko je dobrá. Koľko možností je mať dobrá vo svojom živote a pri sebe. Toto je to dôležité. A toto je tá štvrtá adventná nedeľa. Koľko dobrá môže mať. A toto budú tie Vianoce. Koľko dobrá môže mať. Ale musím tam byť. Musím to vedieť prepájať. Nech sa nám to otvorí, dobre? Nech nás to vyučí. A my môžeme tu chodiť nie ako majstri sveta, ale ako Dávid. Nie ako ten Goliáš, veľký frajer, hej, veľký youtuber. To je Goliáš, to je veľký youtuber, hej. To je taký ten youtuber, hej. Máme youtubera aj v Biblii, volá sa Goliáš. Hej, presne absolútne nezmyselné zabíjanie a hej, taký frajer. A príde taký nikto, Dávid, hej, a ten Dávid, neviem, či dneska nebolo aj o ňom čítanie zhodou okolností, prvé čítanie, od nebolo Dávid, neviem. Čekajte, iba pozriem o tom chráme. Áno, Dávid, keď už král Dávid býval vo svojom paláci, nehovorím to preto, lebo ma to napadlo, že bolo čítanie, tak prišiel ten Dávid, taký nič, ale v Božej ochrane a zabil toho Goliáša, zabil toho youtubera. Pretože si, tí youtuberi sú slabí. Oni sú len veľkí frajerskí Goliáši. Ale ten Dávid je silný. Ten, čo youtuberov neuznáva, vyzerá taký lúzer v dnešnej dobe, že ani poriadného youtubera neobľúbuje, ani poriadného youtubera mikinu nemá, rozumiete? Taký Dávidko, ktorému sa vysmejete, že, alebo sa mu budú rovesníci vysmievať, že kto si ty? Ty nemáš ani svojho youtubera. Ty si ešte žiadne video nenatočil. Ty si sa ešte neovešil na nejaké zábrali a nevysel si stade nad nejakým potokom a neukázal si svoju frajerinu. To sú tí frajerskí Goliáši, ktorí potom skončia ako skončia. No ako Goliáši. Nezmyselne. Zbytočne. A škoda. A tí Dávidovia, ktorí vyzerajú taký slabý, taký nikto, taký nein, tak tí prežijú všetko. Akúkoľvek nástrahu, akékoľvek nebezpečenstvo, akýkoľvek nápor zlého. Bratia, sestry, my neadrujeme zlo, nevyšujeme zlo, my adrujeme dobro, vyvyšujeme dobro. Jeho dosť. My si ho zoberme. Amen. Taktiež som dal takúto adoráciu v čtvrtok v Polúsi, ktorý je neviniatok za deti, tiež za požehnanie a ochranu. To je to hľadanie, ako prepojiť tú ochranu a Vianoce majú v sebe strašne veľa milostí a sú tam tie jednotlivé dni, Ján mladík, pre mladý, neviniatka pre deti a tak ďalej. Že keď to viete správne prepojiť, tak si natiahnete tú ochranu, lebo to sa dá robiť aj zástupne. Hej, že to je to, čo Mária, že ona neostala sama s tými milostiami a tešila sa, ale išla dať Alžbete, ale išla dať Jánovi Krstiteľovi. Čiže ja keď si nebudem sám vychutnávať tie vianočné milosti, ale dám farníkom aj na Budovateľskú, aj na Komenského, aj na Sládkovičovú, aj na Mladých, aj na Hviezdoslavovú, aj na Nedožerského, a nebudem ďalej menovať, lebo sme to boli dlho, ešte som nejasi ani v polovici. A však vy viete, kde všade bývate a kde všade žijeme, hýbeme sa a sme túto v Nedržových Brezanoch. V sobotu 30.12. o 15.30 v kostole Nedržových Brezanoch. Není to moja iniciatíva, ale ich uskutoční sa vianočný program s názvom Novinu vám nesieme, v rámci ktorého vystúpi folklórny, neviem, ako sa to hovorí teraz, ten zbor Lubena, viac je na plagáte, je to ich iniciatíva. Neviem, možno to bude, ale asi niečo vianočné. Novinu vám nesieme. Fajn. Bratia, sestry, takže koniec adventu a Vianoce, ktoré začínajú dneska po 17. sú šancou spolupracovať s dobrom a nie s hociakým, s plným, obrovským, s milosti plným dobrom. A tak prajem každému jednému z nás, aby nás toto dobro poznačilo, premohlo
A my budeme ďalej toto dobro roznášať do všetkých obcí, alebo aj obcí na Hornej Nitre, a do všetkých ulic v našej dedine, do našich rodín, aby sme sa tešili, ako sme chránení, ako sme požehnaní, ako sme milovaní, ako si vychutnávame Vianoce v kruhu našej rodiny, ale aj tej svätej.